Čo dávajú? Čože? Čo dávajú, sa ťa pýtam. Kde? No v televízore. Pozeráme televízor, nie? No ja hej. A ty? Ja tiež. A čo dávajú? A čo by mali dávať? Voľa čo zadarmo? Aký darmo? Zasa je v televízore. Kto? No darmo. Nie je. Hej? Ale minule bol. Nehovor. A zadarmo? Nie, nadarmo. Aha. Tak už mi povieš, čo dávajú? Kde? No v televízore. Nič nedávajú. Čo by mali dávať? Tak na čo to pozeráš, keď nič nedávajú? Pozerám futbal. Dávajú futbal? Nedávajú. Vysielajú. Hej? Aj my sme vysielali. V 44. spod Prašivej. Čo ste vysielali? Futbal? Ale nie. Volali sme Rusov. Bolo povstanie. Kedy? No v auguste. V 44. Hej? No? A prišli? Kto? No Rusi. Hej, prišli. V 68. Aha. Tiež v auguste? Tiež. Aspoň, že tak. A ty si nebol partizán? Bol, ale iba v lete. V zime som bol gardista. A prečo? Lebo som chcel chodiť na pancierovom vlaku a partizánov tam nebrali. Aha. A koľko je? Čoho? No ten futbal, že koľko je. Neviem, ešte to neukazovali. Možno, že to hovorili. Nie je to jedno. Ja aj tak nepočujem, čo hovoria. Ja počujem. Čože? Že ja počujem. Dobre, tak potom mi povedz, koľko je, keď to povedia. Poviem. A môžem si zobrať tyčinku? Koho? Či si môžem zobrať tyčinku? Ja tyčinku si zober. Ale hovoril si, že jednu a zobral si dve. Prepáč, jednu ti vrátim. Keď zješ túto prvú, chceš si zobrať aj túto druhú? Hej. Dnes si nejaký hladný, nie? Ale nie, iba som nervózny, že ako sa skončí ten futbal. Prehráme 5-0. Ako vieš? Lebo to hrali včera, toto je záznam. Hej? A prečo pozeráš záznam? Lebo si to musím najskôr prečítať v novinách. Keby som bez prípravy videl, koľko dostaneme, tak chytím infarkt. Aha, ako tvoja žena? Hej, veď preto som ju stále nechával pozerať priame prenosy.